Ruky manželov a ich detí na tenisovej rakete, ale i dvojica pár minút po svadbe už na basketbalovom ihrisku ako protihráči. Aj takto manželia z Prešovského kraja fotoobjektívom zachytili tému manželstva. Podmienkou zo strany organizátorov bolo, aby sa pritom uvoľnili. Spokojné manželstvo podľa nich nie je samozrejmosťou, ale vzťahom, ktorý by sa mal rozvíjať. My sme sa chceli zamerať na to, aby sme ukázali ľuďom, že to manželstvo vie byť aj radostné, vie byť príjemné, vie byť zábavné. Okrem toho, že ich stojí aj nejakú tú nemalú obetu. Organizátori dostali 60 prác, 20 najlepších už vystavujú v Krajskom múzeu v Prešove. Túto čierno-bielú fotografiu vybrali profesionálni fotografi ako najlepšiu. Sú to ruky mojich svokrovcov. Táto fotografia vyjadruje aj ich silné púto manželské. Tie figurky by mohli vyjadrovať alebo vyjadruje to, že raz sú dni svetle, raz tmavé, raz vyhráva v manželstve jeden, raz druhý, ale vlastne stále to manželstvo je vzájomná hra. Zaujímavosťou je, že prvé tri víťazné fotografie boli čierno-biele, čo možno v tom manželstve chceli poukázať na tento prvok, že nemusí to byť farebné, ale vieme niečo vyjadriť aj v tých čierno-bielých farbách. Tradícia Národného týždňa manželstva vznikla pred 20 rokmi v Spojenom kráľovstve. Dnes už do kampane zapája viac ako 20 krajín sveta. Slovensko už po 9. raz. V rámci tohto týždňa by manželia mali byť aktívni v rôznych oblastiach, či už kultúrnej, športovej alebo duchovnej. Kampaň podporuje aj krajská metropola, preto je radnica nasvietená celý týždeň na červeno, teda farbou lásky, ktorá je pre manželstvo kľúčová. Diana Murdziková, RTVS.